Pođi, užlan 2 metre. To daš, to daš. Sem to treba dati. Šupuj, šupuj. A pođ. To je v nohách. V nohách je to. Musíš se zaprijet nohami. No. Teď se snažím. No, však to dáš. To dáš. Už len trochu. Povím. Jsem umělec, nesťahovák. Myslela jsem si, že Olga s Marošem tě zaměstnali vo firme na sťahovanie. To som presne vedel, to som presne vedel. Už je to tu. To je tu. A je to tu. Zmrzačím sa. Tak som kaput, to je jedno. Nejak rozprávali sme sa s rodinou a nemôžeme ti pomôcť pri bare. Počkaj, ale vy ste to slúbili. A nemôžete sa striedať, veď ste štyria. Ja s Kamilou musím fotiť. Maroš s Olgou sú úplne nemožný. No a bolo by od nás nefér, aby nevideli aspoň Dorotu a boli by pri bare. Rozumieš? Dynamika rodiny je delikátna vec. Hana, ježiš. Au. No, asi si istý. Dobre, môžem tam na chvíľku stáť aj ja, ale... No, tak ja budem musieť zavolať Petrovi. No, nemám na výber. Nevolaj, lebo skončím vo väzení. Za napadnutie. Do baru niekoho zoženiem. Budeš mať nejaký kostým? Asi nie. Jeden som si zabudla a klauni sú predsa zakázaní. O to lepšie. Sexuálna energia by sa dala krájať.